Miro ožil. Žijo! Daj tam prvý. Ja! Máme štamprlík? Nemáme. Na zdravie! Dám ti chrústa. Otvor ústa. Daj mu živú vodu do piče, svini. Živá voda, rozkvitala. Biela rúža rozkvitala. Kde je harmonika, kurva, kde je? Keď som ja k vám chodieval, do okienka do vašeho, smutne som sa pozeral. Marian, čo? Čo? Ty len takto zbohal, že by si zaspieval, to nie je do piče. No, zatiahol si ale onú ručnú. Štefan má tam harmoniku odjebanú. Marian, ale keby si s nama... O čom? Ivan, Števko, pupiatko, chod zoberať harmoniku. Ivan, zober to sem, Ivan, je tam aj zvuk? Nie. Tu je Do ktorej riti by sme sa obchali, Marian, povedz. Kde by sme sa mohli obchať? Teraz sa môžete Dušanovi, lebo ten bude mať peniaze. Dušan, poď za nama, poď, neboj sa. Už sú naučte. Dušan to pozná. Už sa naučite, Dušan? A Dušan to pozná. Ola, čo je? Prosto Tak im- 600 000, a čo to je? Tak im volá, čo by si im mohol. Ma pochovali a pomník spravili akurát. Vážne? Pár korún. A za 600 000? A nie, tak 40 000. Počúvaj, 40 000 eur není až tak veľa zase. Ale veď tam by museli na Gerláku robiť mobilu Dušanovi, ty kokino, že to je... No, počujem ma, 16 safari vozov spevnených na seba. To je ja viem, ale musím si vynovať. Tak ideme tam. Nie, došlo akurát. To akurát došlo. Matka, dietky. Je? Tam je ešte. Idú pred oltár. Ivan, dáš si jeden? Ja, kdeže, chlapci. Chlapci, toto sú chute jablkové. Počúvaj ma, Duško, teraz došlo pivo, teraz je tu plná fľaška. Zase. Krásnej domácej. Kde je Miro? Ktorý? Michal? Miro tu není, ten už... Je to domáci. Ja som sa nahal. Tu je. Tu je. Koho si dá šlapov. Mirko, dobrú domácu rozdávajú. No, teraz nemá náladu. On by chuť mal, ale nemá náladu. Jablčko 50, jablko, ale ovoňajcu a sec. Určite ti neuškodí. Nie, ja nepijem. Tak ale do čivku sme pili všetko. Vypije. Ja nie, to Nie, je... nekoštoval si. Ale ten jeden si zrobí. jeden si Polovičku, nie celý. To ja by som polovičku od teba s Dušanom nechcel. na poli. Polovičku, no. Ja teraz nemôžem sa dojedávka guláša. Dobre. Polovičku som povedal. Len okoštovať, no. A to je pálené, vy kokoti! No však to je dobre. Už vieš, čo je Miro opitý? Z tohto! Čo sa bojíš? To je ohnivá voda! To není, čistá 50. Ja som o tvoje oči. Čistá 50. Ja už viem, čo Nemusíš idem. Kačianska, Stanodávy. Boli sa Dušan, keď sa len pozeral, sa vráti do Boha. Ale jeden. No čo, Števko maličky? Už by si chcel fajront? Hej? Ale však ja som iné to je okolo. No dobre, no. Tak ešte ako. Ponáhľaš sa, Števko? Števko, za mamičkou chceš ísť už? Poďme ja. Však určite. Určite, pôjdeme všetci však. Lepšie tak pobaliť všetko No ale bolo by dobre, vieš, alebo keď aspoň jedna do nás zostane. To ma sere, že ja sa zase 2 razy musím točiť. Všetko pomôže, tak všetko Ale však ty sa, Miro, neponáhľaš. Tak tu sa o Štefana jedná. Jasne. Abaste, Liverpool, Aliva,
Manchester, Liverpool, Liverpool, Hollywood. Manchester United. Dáš si jeden? Nedá si. Nehaj ma, vidím modré nebo nie dome. Števko, pokiaľ on to nepríjma, mu to ani nenúkaj. Keď on sám to nechce, kašli. Mi na ruč, papulka moja, na ruč. Počúvaj, ty ho ponúkni aj mi to za ňo. Hej? Môžeš to tak spraviť. Na zdravie. Dobre, tak máš to tu nachystané. Nie, to vieš, on keď mu to nepríjme, ja tu by to vydrbala. Ja vidím modré nebo. Ja mám svoje. Vínečko, bibe. No čo, Števo, už nebudeš ani hrať, či ako? Čo by? Akože? Dávaj, ešte dáme jedno kolo a Števko chce ísť už domov. Áno, ideme domov. Števko, vieš, alebo Štefan, no. Tam pekne slniečko svieti. Miro, nechce ísť domov. Ivan, daj tam ten záber, ak to pekne tam slniečko svieti. Ja ho nevidím. Tie hory pekne vysvietené, Gerlach. No poďte, sadnite si do sedačiek, Dušan, tam vám tak nefúka. A ste schválnosť za tričko. No. Ja som dal do kufra, ale neviem do ktorého auta. Ivan, máš Au! Ivan. Krčmarik maličký, Poďte spievať, hej. krásu sa ti ručí. Pohárik máš, malý pohárik máš a ešte nedolievaš. Pohárik máš, malý pohárik máš a ešte nedolievaš. Čmarečka naša, čo máš kolem pása. Komorí, kľúčik od komory, lebo je krčmar chorý. Kľúčik od komory, kľúčik od komory, lebo je krčmar chorý. Krčmarek má chorý, Jeho hlavka bolí. Boli od malenky, lebo ju veľmi ľúbi. Refrén. Boli od pálenky, boli od pálenky, lebo ju veľmi ľúbi. Krčmarik přijde, hore schody kráča. Tancuje, spieva si. Tancuje, spieva si, Jak postrelené vtáča. Tancuje, spieva si, jak ostrelené vtáča. Tam pod Tatrami slovenskej zemi, stojí sa tam zvoj preveliký. Tam pod Tatrami slovenskej zemi, trhol sa tam boj preveliký. nad nimi Zaplačenie jedno dievča, ktoré tam stojí opustené. Zaplačenie jedno dievča, ktoré tam stojí opustené. Slovenská je mamka, jak ste ma ťažko, vychovali. Slovenská mamko, jak sme ma ťažko vychovali. Teraz, keď robím mám bola sa stará, na vojnu si ma zavolali. Teraz, keď robím mám bola sa stará, na vojnu si ma zavolali. Tam pod Tatrami slovenskej zemi hroby sú hlboko vykopané. Tam pod Tatrami slovenskej
zemi, robíš sú hlboko